Pri mikrofóne Šimon Leško, hráč družstva FBC Mikuláš Prešov. Šimon, dnes ste cestovali do Trenčína s vedomím, že Dubnica prehrala a teda skončíte na 11. mieste, zahráte si playdown proti Kapitolu. Hralo sa vám uvoľnenejšie vďaka tejto skutočnosti? No, tak určite. Vedeli sme, že už nie sú body nejak nutné, ale chceli sme ukázať, že patríme stále do tej extraligy a čiastočne sa nám to darilo. No. Strelili ste na pôde uradujúceho majstra víťaza základnej časti 9 gólov. Môžete sa z tohto výkonu nejakým spôsobom odraziť práve do playdown série s Kapitolom Bratislava, aby sa vám podarilo udržať sa v extralige priamo a nemusieť hrať ešte baráž s druhým tímom z prvej ligy? Určite, no. Budeme sa snažiť za ten týždeň a pol dobre pripraviť a doladiť tie veci, čo nám dneska chýbali a nejak to zvládnuť. No. Ďakujem. Pri mikrofóne Daniel Pavlík, tréner družstva Mikuláš Prešov. Tvoj pohľad na dnešné stretnutie očami trénera? Obrovská škoda, straty koncentrácie. Pri konci prvej tretiny tam sa vlastne rozhodol zápas, kedy sme dostali tretí a štvrtý gól a potom sa to už len viezlo, bolo to hore-dole. Veľká škoda toho konca prvej tretiny. Skončili ste na 11. mieste, čaká vás séria playdown proti Kapitolu Bratislava. Ako sa pripravíte na túto sériu a čo urobíte preto, aby ste sa udržali v extralíge priamym spôsobom? Tak samozrejme si dáme 6 veľmi kvalitných tréningov. Na túto baráž sa extrémne tešíme, je to také naše malé play-off a ideálny čas na budovanie partie. Ďakujem. Pri mikrofóne Michal Amrich, hráč družstva 1. FBC Florbal Trenčín. Michal, tvoj pohľad na dnešné stretnutie proti 11. Prešovu? Tak zápas to bol ťažký ako každý, ako vyhrali sme o veľa gólov, ale strašne veľa gólov sme dostali. Máme čo ešte zlepšovať, ale teraz už sa musíme fokusovať len na to play-off. Ja chalanom ďakujem aj za vyhrať tú základnú časť, ale tá najdôležitejšia časť sezóny ešte len prichádza a to je o týždeň. Spomínal si víťazstvo v základnej časti, samozrejme gratulujeme, o týždeň začína play-off. Ako sa pripravíte na play-off sériu? Prezradíš nám aj meno supera, alebo nechá si túto informáciu zatiaľ ešte v tajnosti? Tak ešte to neprezradíme, o chvíľočku sa všetci dozviete a následne si to rozoberieme, prejdeme si supera, prejdeme si, čo chceme my hrať, čo by na nich mohlo platiť a ja verím, že sa čo najlepšie pripravíme, doliečíme tie šrámy, ktoré sme aj dneska získali a budeme 100% pripravení na ten vrchol sezóny. Ďakujem. Pri mikrofóne Peter Počarovský, brankár družstva 1. FBC Florbal Trenčín. Peter, inkasovaných 9 gólov zrejme zamrzí, avšak zvíťazili ste 16-9, supera ste prestrelali rozdielom triedy. Ako sa na to tebe pozeralo z bránkoviska? Škoda z niektorých gólov, bolo to také druhá tretina, také bazény z jednej strany na druhu. Škoda niektorých breakov, ale v podstate obidva týmy sme dali do toho, čo sa dalo. Aj keď sme nehrali, v podstate dá sa povedať o nič, ale bolo vidno na ihrisku, že obidva týmy sa snažili. Ste jedným z mála tímov, ktorý má k dispozícii 3 brankárov, okrem teba ešte Dušan Ďurme, ktorý chytal dnes polovicu zápasu, samozrejme reprezentant Jakub Klobučník. K tomu sa pridal ešte aj vekom junior Samuel Polák. Ako vnímaš konkurenciu v FBC Trenčín na brankárskom poste, keď ste prakticky 4? Áno, je to ťažšie, keďže tu máme reprezentanta, druhého brankára, ktorý tu chýba x sezón. Ja sa snažím, ale tak rivalita medzi nami je na dobrej úrovni, snažíme sa každý jeden zo seba vydať čo najlepšie, aby sme odchytali čo najviac zápasov. Ďakujem. Ďakujem.